Na políciu volala rozhorčená pani, ktorá sa cíti ohrozovaná inou ženou. Kvôli nej nemôže opustiť parkovisko a zo strachu sa stala rukojemníčkou vo vlastnom aute. Situáciu na miesto prichádza preveriť motorizovaná hliadka, policajti podporučíčka Gabriela Martinkovičová a nadpráporčík Miroslav Puškár. A to je moje auto, zle z dolu, chceš mi ho poškodiť? Šibnutá, šialená ženská. Dobre pani, dobrý deň. Môžete zísť z toho auta, pani? Auta, pani. Pani, poďte dole z toho auta, prosím vás. No nepôjdem dole. Pozrite sa, čo robí. Ja môžete tu prezarobiť cirkula z istej kapoty? Táto ženská, kota sprostá, môj televízor, primitívna. Môj novára. Dobre, pani, zíte dole z tej kapoty. Zíte dole z tej kapoty, pani. A potom sa s nami rozprávajte, sem sa postavte. Čo sa stalo? Šialená ženská. Šialená ženská skočila mi do cesty, vyliezla mi na kapotu auta, nedovolí mi, aby som mňa obviňuješ. Mňa obviňuješ? Áno, obviňujem ťa, lebo nie si normálna, to lebo normálna žena toto neurobí. Veď ty si zlodejka, ty si mi ukradla ten televízor, moja milá. Ty nie, ja som máš prvá ten televízor. Dobre, ja dáme, nehovorte. Chceš pred policajtami? Nehovorte dve cez seba. Nehovorte dve cez seba, povedz si vašu verziu, čo to stalo. No, moja verzia je taká, že ja som bola v tomto obchodnom centre, tu som si zaparkovala, išla som si kúpiť svoj televízor, keďže som ho videla v katalógu, bol veľmi zaujímavý a posledný výstavný kus, ona mi ho schytila, ešte predávač povedal, že potrebujem k nemu krabicu a záruku. Pani, neprekrikujte sa, dobre? Tú krabicu mi zobrala a handrkovala sa kvôli tej krabici. A išla som pani, vypočujeme aj vás, ale teraz... Som si ho zobrala ja. A utekala do auta, schovala mi ten televízor, mal som ten televízor. Ja som volala policiu. Ja som volala policiu. Rozumiete? Dobre, dámy, neprekrikujte, povedzte mi vašu verziu. Ja už som to povedala, ona stále mi skáče do reči. Vy ste si dali televízor do košíka a ona vám ho zobrala z košíka? Takto, ja vám to vysvetlím. Mala som voľný víkend, dala som si kávu a jednoducho som si pozerala iba tá katalóg a zaujala ma tá ponuka. Viete? Takže oplatilo sa to a bol posledný výstavný kus upredušaná. Moja mama mala mať narodeniny a chcela som jej naozaj urobiť radosť. Keďže táto mi to prekazila a teraz ten televízor má, ona za to môže, že ho má tu v aute. A akým spôsobom ho zobrala? Vy ste si ho dali do nákupného? Predávač mi povedal, že je to posledný výstavný kus, opakujem to tu už 100 krát. Takže ona išla tam, lebo vedela, že je to posledný kus, zobrala si ten kartón, utekala za ním a za ruku všetko, ale ja som vyhrala, lebo som mi to vytrhla z ruky. Takže ten televízor mám ja, ale viete, čo mi spravila? Z nákupného košíka mi ho zobrala na parkovisku. Tak dobre, chore, toto sa môže zdať len na Slovensku. Máš peniaze? Kto zaplatil ten televízor? Máte blok? Máte blok? Jasné, že mám blok. Tak ale ukážte... peniaze, ukáž prosím te, dobre, ja pani. Som ti dala peniaze za ten televízor a zobrala si si. Dajte mi občiansky preukaz, prosím vás. Ja ti ukážem, že ja tu mám tento blok. Dajte mi občiansky preukaz. Nechcem žiadne peniaze, toto je môj občiansky preukaz, nech sa páči. Dajte mi občiansky preukaz. Na začiatku nám vôbec nebolo jasné, kto je páchateľ a kto je obeť. Ešte sme nikdy nevideli, aby sa niekto tak silno držal auta ako táto pani. Potrebovali sme zistiť čo najviac podrobností. Vystúpte si z vozidla, presne tak. Nebudem ja vystupovať. Vystúpte si z auta, pani. Išla som do supermarketu, teda sem, do tohto, dobre, že som si vybrala... Poďte sem von. Že som si teda vyhliadla tento televízor, bol v akcii, žijem so svojimi rodičmi. Áno. No a viete, ako to je s rodičmi, keď žijete, tak oni si pozerajú svoj televízor, mňa to nebaví stále, dobre, pozerať tie, dobre, veci, čo oni pozerajú. Tak do svojej, áno, izby, áno, som si kúpila tento televízor, je akurát vhodný aj vlastne finančne, no, ale, pre mňa, áno, dobre, primeraný. Ale blok mám ja, takže patrí mne, takže návalný ten televízor. Ale peniažky som ti dala. Aké peniažky? Tie peniažky, áno, ona má, áno, ona má peniaze. Ukáž, kde máš tie peniaze? Kde máš tie peniaze? Tie peniaze? No, môžem ťa pozrite sa. Peniaze odo mňa zobrala. Tam máš, zober si tie svoje špinavé peniaze. Čo si ty o sebe myslíš? Vy ste jej dali peniaze za ten televízor? Áno, ja som išla do obchodu. Prečo ich máte peniaze, aké tie peniaze? No pretože ona mi ich dala, strčila mi ich do ruky. Nerozumiete, to bol podvod. Ona si ich zobrala. A my ste si ich potom zobrali. Však samozrejme by som mala zálohy. Ja som v tom supermarkete. Ja som si ich zobral. No nech si ich zobrali, však to sú nie moje peniaze. Ja chcem svoj televízor. Nie, ja tie peniaze nechcem. Ja tam mám televízor. V aute televízor je môj. Ja som mala prvá škatulu. Ja som totiž to prišla do obchodu, našla som tú škatulu, televízor v nej nebol. Išla som za predavačom, že majú posledný teda kus, tak som si zobrala škatulu, tam bolo príslušenstvo, záručný list, káble, všetko a išla som si pre ten televízor. Ja. Blok máš ty. Celý spor bol tak trochu smiešný, ale obe strany to vnímali smrteľne vážne. Faktom je, že odsúdenie cudzej veci môže byť klasifikované ako krádež, ale ak druhá osoba za to prijala peniaze,
už to také jednoznačne nie je. Vrať mi môj televízor, môj tovar. Zober dala som svoje peniaze. Zober si tieto tvoje peniaze. No to, sú tvoje, to sú tvoje. Nie, peniaze, to sú tvoje peniaze. Peniaze. Poď si zobrať tie peniaze. No tak dámy, ja sa tu nebudete mladí, dobre? Zober si na nie peniaze. Zober si peniaze. Dámy, poďte od seba. Televízor je môj tovar. Zvinite si tie peniaze, pani, prosím vás. Zvinite si tie peniaze. Pravdu je, pani zaplatila televízor, mal toho blok. A vy, ak nechcete byť obvinená z krádeže, tak je vráte ten televízor. Tak, bohužiaľ, ho musíte vrátiť. Je nám to ľúto, ale to má blog je majiteľom. Vy tu máte nejaké ja auto, alebo nejaký košík, alebo niečo? Ja tu mám svoj nákupný košík a mám tam aj auto. Môžem. A pekne si ho zoberiem domov. Pretože môj to... Kráva sprostá, nechaj si ten televízor. Dobre, bez urážek, tak si ho aj nechám. Prosím, no. To sa ty neboj. No, no. Tebe ho dúfam, že už ťa nikdy v živote nestretnem. Ďakujem. Nikdy by som nepovedala, že taká banalita, ako je televízor, môže medzi ľuďmi vzbudiť až takú nenávisť. No vidíte, taká šialená ženská. Dobre. Dobre. Celý konflikt dvoch žien, ktorý nabral neskutočné rozmery, policajti ukončili napomenutím a dohovorom o tom, že takto by sa ľudia k sebe správať nemali. Poznačili si údaje oboch žien, aby to dali do záznamu a obe varovali, aby sa vyhli akýmkoľvek ďalším stretom a sporom. Pretože na budúce by to pre ne mohlo skončiť s horšími následkami. Len 12-ročný chlapec mal bicyklom vraziť do dôchodkyne, ktorá po páde na zem utrpela zranenie krčnej chrbtice. Za ublíženie na zdraví vzniesla dôchodkyňa obvinenie voči rodičom dotyčného chlapca. Prípadom sa zaoberá poručík Andrej Zachar a nadpráporčík Michal Ondrejka. Ako sa volala? Funková? Funková. 004. Zvoní. Dobrý deň, tu je polícia, pani Funková? Áno, radi by sme sa s vami porozprávali aj s vašim synom. Môžete nás pustiť dnu, prosím? Áno, prosím vás, na aké poschodie? Ďakujem. Sa mi zdá, že v poslednom čase tých prípadov zrazenia bicyklom je nejak veľa, nie? Ja sa tomu vôbec nečudujem. Však tie decka jazdia ako bláznivé. No tak hej, ale aj my sme zbehali na bicyklo. Áno, my sme tiež behali, ale mali sme na to ihriska. Dnes viac na ihriskách parkujú auta, ako sa decka hrajú. No. A ešte si zober tomu, že tí starší ľudia nestihnú tak rýchlo odskočiť, vieš? Keď máš rozbehnutý bicykel. Aha. Kde to je? Funková. Funková. Polícia, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Dobrý deň. Ste pani Funková? Áno, áno, ja som Funková. Vy máte aj syna, Simona Funku? Áno, to je môj syn. Tak my sme prišli práve za ním, je doma? Viete čo, chlapec nie je doma, aj na tréningu príde a žensko. Čo sa stalo, prosím? No, ide o to, že vyšetrujeme prípad ublíženia na zdraví a váš syn v ňom by mal figurovať ako páchateľ. Jedna pani vznesla obvinenie v prípade. Teda ublíženie na zdraví priamo na vášho syna. Kristova nebia, čo sa jej stalo? Viete čo, môžeme to prebrať? Ja som v šoku, poďte ďalej. Ďakujeme. Ďakujeme. Môžem poprosiť občiansky preukaz, prosím? Jasne, nech to bude. Ide o to, že váš syn nabúral do pani na bicykli a spôsobil jej úraz. Dosť vážny úraz. Dosť vážny. Vážny úraz? Hej, pani má problémy s chrbticou a vznesla obvinenie na vášho syna. Viete čo, akože chlapec naozaj je živé zlato, on mi vystraja, ale takéto niečo by mi ako materi hádam povedal. A má bicykel váš syn? Má bicykel chlapec, aj sa bicykluje veľmi často, áno. A teraz pár dní dozadu cez víkend bol na bicykli? Bol na bicykli, viete čo, prišiel domov. Jediné, čo som si všimla, tak mal oškreté kolena, povedal mi, že spadol, ale to bolo všetko. Takže niečo sa stalo, spadol, hej? Spadol, kolena na bicykli ste si nevšimli, že by bol nejako... Viete čo, to som nejako neriešila. Viem, že chlapec má tie kolena obližné, povedal mi, že spadol, ale že by zrazil nejakú paniu, to absolútne... Nesprával sa nejako podozrivo? Viete čo, no nič atypické som si nevšimla. Mal by dôvod, prečo to zapierať? Viete čo, no nie som taká mamka, že by som ho bijavala alebo niečo také, ale ja som tajno, toto sa mi preboha živého nechce absolútne veriť. No tá pani je vraj dosť vážne zranená. Poznáte meno Gita Kučerová? Absolútne, nič mi to nehovorí.
Vzhľadom na to, že vy ste jeho právna zástupkyňa, váš syn ešte nie je plnoletý, tak budete musieť znášať všetky právne aj finančné následky. Boha, toto mi ešte chýba ku šťastiu. Tak čo už? Tak aký je ďalší postup, čo budeme robiť? No, musíte čo najskôr prísť na naše oddelenie spoločne so synom, kde vlastne spíšeme zápisnicu a budeme konfrontovať tento prípad. Dobre. Ja sa chcem ešte opýtať, že či váš syn predtým niečo podobné by sa stalo, alebo že by sa s niekým zaplietol, pobil možno. Viete čo, nemáme zo snou absolútne žiadne tajnosti. Som taká demokratická mamka, deti netrestám ani dcerku, ani syna, takže pochybujem, že takéto niečo by mi chlapec zatajil. Mm-hmm. Že nemá na to dôvod. Dobre, tak my vás budeme kontaktovať a predvoláme vás na policajnú stanicu, dobre? Dobre, dobre, ďakujem pekne za informácie. Dovidenia. Dovidenia, majte sa. Pani Funková prišla so synom na políciu hneď na druhý deň. Výpovede chlapca a zranenej dôchodkyne sa nezhodovali. Ale keďže pani Kučerová nebola po nehode schopná pohybu, museli sme spolu s pani Funkovou a jej synom pani Kučerovú navštíviť. Pani Kučerová, vy ste vznesli obvinenie v prípade ublíženia na zdraví, ktoré vám spôsobil túto syn pani Funkovej. No, spôsobil. Pozrite sa na mňa, ako vyzerá. Áno, vidíme. Išiel na bicykli oproti mne. Ja som išla po chodníku, pretože už, pravda, po ceste, lebo som bola pri bytovke. A on oproti mne ma vrazil do mňa s tým predným kolesom súrovo a tak ma, že som spadla. No, a narazila som si krčný stavec a teraz ma boli všetko. No pani, teraz práve preto sme tu, lebo tieto výpovede sa celkom rozchádzajú. Tu nám mladý pán tvrdí niečo iné, že on vás teda nezrazil a že sa vám snažil vyhnúť. Ja sa len chcem opýtať, že či ste v poriadku, ako je na tom váš zdravotný stav? No môj zdravotný stav je zle na tom a rozchádzajú sa preto naše výpovede, lebo on klame. Ja si vyprosím, aby ste o mojom synovi rozprávali, že je klamák, no, a že nemáte žiadne dôkazy. A neskačte do ja toho. Ja som to, že nechala vy rozprávať. Dali, poprosím vás, Pani Funková, nechajte to teraz na nás, prosím. Dobre? Vyzveme aj vás potom. Dobre, pani, odpovedajte na naše otázky, dobre? On ma urazil, ja mám poranenú. Pani Kučerová, presne tak, myslíte na svoj zdravotný stav, nerozčulujte sa. Skúste nám teda ešte zosumarizovať to, ako sa to stalo. Čiže on vás zrazil, vy ste padli. Ja som spadla. No, a nevidieť. Chlapec povedal inú verziu. Prepáčte, vy, pani policajti. Chlapec prišiel domov, som sa s ním rozprávala. Povedali mi, že to vy ste mu vbehli do cesty. On sa vám snažil vyhnúť, spadol do kriakov, oškril si kolena, vy ste úplne v poriadku odišli z miesta činu. A teraz keď tu prídeme s policajtmi, máte na sebe golier? To je trošku podozrivé. Dobre, pani Funková, poprosím vás. Ja sa chcem spýtať jednu vec. Videli ste chlapca na bicykli predtým, než ste vkročili na cestu komunikáciu? Ja som si ho nevšimla. On vyletiel. Ja som úplne bola bezradná. On do mňa vrazil. Nezazvonil zvončekom? Ale sa mi zdalo, že aj zazvonil, ale ja neviem, ja som to nevnímala, lebo však je krpatý, pravda, ja som veľká, ale ja som ho nevidela. Jednoducho vrazil do mňa agresívne a som spadla. Toto je povedal úplne inú verziu, ako hovoríte vy. Úplne inú verziu. Dobre, pozrite, pani Funková. Ušiel. Pani Funková, nechajte to na nás, prosím. Ani sa mi neomluvil, takže je nevychovaný. Ja už poznám takýchto. Ja už mám pani Kučerová. Behli do cesty. Pani Kučerová, mohli by sme sa presunúť na miesto nehody, kde by sme si spravili rekonštrukciu? Môžeme, však ja vám tu... Vládzete váš zdravotný stav v poriadku? Áno. Ja vás len chcem upokojiť, ukludnite sa. Pani aj so synom došla, nemusela sem dojsť a mohli sme to riešiť na policajnej stanici. Chceme ten proces troška zrýchliť, aby ste, a respektíve obe strany, aby boli... Pozrite sa. A hlavne v pokoji, ak vy ste zranená, aby ste si neublížili ešte pani viacej. Pani policajti, pozrite sa. Dajte si otázku, komu budete veriť? Neskúsenej žene, starej, zranenej, alebo len také... Dobre, pani Kučerová, nechajte to na nás. Poďme teda, presuňme sa na miesto nehody. Treba vám pomôcť? Nie, prejdem nejako. S pani Kučerovou sa dalo súhlasiť v tom, že deti v snahe vyhnúť sa trestu obvykle klamu. No syn pani Funkovej vôbec nepôsobil ako žiaden grázel, ani som nemal pocit, že by nám niečo zatajoval. Rozhodne viac svetla do prípadu by priniesla ďalšie... Dobre, tak pani Kučerová, tak nám povedzte, ako sa to stalo. Ja som išla normálne na bicykli po tomto chodníku, lebo som už bola pri bytovke, pravda, a on sa nám navyrútil. Odkiaľ sa na vás vyrútil? Predným kolesom odtiaľ išiel. A predným odkiaľ? Kolesom nám nazrazil. Odtiaľ. Čiže vy ste prichádzali odtiaľto? Áno, a on odtiaľto. On sa vyrútil odtiaľto. A predným kolesom drzo ma zrazil. Simonka, ako to bolo? Tu sa to vôbec nestalo, stalo sa to hentam. Kde? No tak nám ukážete. No necigán.
Pani, ja nechajte sa. Povedala, dobre, pýtame sa teraz aj druhej strany. Klamiš. Pani Kučerová. Ale vy nám na tu nevyskacujte, lebo ja sa vám ešte vášte ukážem. Slova. Vášte ja vás slova. Ešte aj na mestský úrad požiadam. No, čo sa tu nám naoziapuje? No, tak ja mám úraz a ona Mami, mi bude... Mami, prestaňte, prosím. Naozaj, dobre. Snažíme sa vám pomôcť. Necháme teraz chlapca hovoriť, dobre? Tak hovor, kde sa to stalo. Však klame. Opatrne po pravej strane, aby som nikoho neohrozil. Pani Kučerová oproti mne, už som ju videl. Išiel som odtiaľ to tam no. A pani Kučerová išla oproti mne. Zvonil som ňu zvončekom, ale ona zvonenie ignorovala. V poslednej chvíli som sa jej snažil vyhnúť, ale ona išla rovno na mňa. Strihol som Neditka vľavo a spadol som do kríkov. Však pozrite sa, aký som celý doškrabaný. Zrazil si ma a ušiel si. Klameš, klameš. Ešte ste si odo mňa pýtali. Tak ušiel, tak on je dokonca podľa vašich slov aj kúzelník, tak on stihol ujsť a v rámci svojho úniku vám ešte Fokula. Povedal aj meno a adresu. A to tak vieš, ešte raz, vy ste nám hovorili, že vám povede, že ušiel, áno? Áno, ušiel, no a odkiaľ viete, že sa volá Simon Funka? No lebo túto kamarádi chalani na ňoho vykrikovali, Simon poduš, Simon Fujka poduš. Ale no, tak... to je také bežné dnešné dobe, že chlapca vycikluje vonku na tenské a vykrikuje na seba priezviskami. Som si zistila hneď, že Simon, že Fujkovci bývajú tuto niekde blízo nás, tak... Odrazu. Odkiaľ ste mali tú adresu? No ja som si ju zistila, pretože... Od koho ste si ju zistili? Tak som chodila po bytovkách a tam som si našla a tu sú Fujkovci. Vy ste chodili po... S tým krkom ste chodili po bytovkách? S týmto zranením? Nie, s týmto zranením, potom. Najprv ma nebolelo. Najprv ma nebolelo. No, na druhý deň ma až začalo boleť. Išla som doktorovi, ten mi predpísal antibiotika, nož tak hneď ten naraz nebol taký. Pani Kučerová, prečo ste nám tvrdili, že sa to stalo tam, keď teraz stalo vlastne... Stalo sa to tam. Ale Simon nám tvrdí, že sa to stalo na tomto mieste. Klame. Ja už poznám takýchto výkukov. Pani, ja to chlapec poznám. Hovorí... Ja mám taký pocit, hned... že tu klamete jedine vy. V takýchto prípadoch je nesmierne náročné nájsť viníka. Svedecké výpovede oboch strán sa diametrálne líšili, kvôli čomu sa situácia zdala byť neriešiteľná. Našťastie sa ukázalo, že incident mal svedka. Môžeme aj k tomu niečo povedať? Dobrý deň, vy ste? Ja sa volám Vladislav Litva. Ja tu sedávam na lavičke a som videl celý incident, ako sa stal. Vy ste to vtedy boli? Áno, vtedy som tu presne bol, ako sa to stalo, ten incident. A pani, to už vidno jednoznačne, že si vymýšľa. Je to moja suseda, poznám ju. Hej. A ona išli na bicykli, Simon išiel z tejto strany, pani išla odtiaľ a surovo mu do jeho cestnej dráhy palila tým bicyklom. Somarili. On chudá chlapec, ledva to, ho to hodilo sem do kríkov, celý dožgieraný. A vy prečo máte teraz tento golier? Pane, takže to, čo hovorí Simon, je pravda? Vy to viete dosvedčiť? Áno, ja to dosvedčím, áno. A doktor mi predpísal antibiotika a dal mi fixný... A vy prečo máte teraz golier? Včera som vás videl s taškami, plné nákupy. Smiala ste sa zo susedmi, úplne zdravá, nič vám nebolo. A dneska jaká chorá, dolamaná. Počúvajte, vy ste sa tu prisťahovali a vy mi len škodíte. Vás tu poznajú aj susedia. Vy ste zlý človek jeden. Sused babík všetko videl. Jaký babík? A vy len vy... Dobre, upokojme sa. Pani Kučerová. Vás tu susedia celkovo nemám. Pani Kučerová. Poprosím vás, upokojte sa. Pani Kučerová. Nemám rád, keď čo nám k tomu viete povedať? Chuda chalan. Ja som rovno vedela, povedať? Že vy ste jedna stará, dementná babka, ktorá iba klame a potrebuje spôr vybúkať peniaze. Pani Kučerová, zmiernime to. Ja si pamätám od kurúckej vojniče a môže byť dementná, ale si dobre. Pani Funková, upokojte sa, dobre. Už vás naozaj poprosím ticho. Dobre? Máte nejakého ďalšieho svedka, ktorý vie dosvedčiť vašu verziu? Viete čo, mám svedka tu na krku. Golier. Toto je svedok? Ano. Toto ste si vy sama započinila. Takže vy vravíte, že nemáte reálneho svedka, ktorý by vašu verziu vedel potvrdiť? Hoci kto by tu aj bol a videl, to by potvrdil presne tú verziu, čo vravím ja a čo vraví Simon. No, a vy ste ochotní ísť svedčiť a potvrdiť chlapcovú verziu? Áno, a toto sa ide špat policajt, toto sa nestalo prvý raz. Toto sa tu deje dosť často, však tu sedávam a iní ľudia ako vedia. Ako to, že sa to nestalo prvý? No, čo ty chcete povedať? Hovorí sa tu v okolí, že to je, ona finguje tieto veci, keď si to aj zistíte podľa lekárskej správy. Pravidelne vždy má nejaké kontakty s deťmi, nejaké zrážky, nejaké strety, kde ona vystupuje ako, že je poškodená a ona potom z toho ťaží, lebo má poistku úrazovú. Ve to sa tu hovorí. Počúvajte. Ja som rovno vedel, ako ho budem hovoriť. Pani Kučerová, pani Kučerová. Počkajte, pani Kučerová. Počúvajte mňa. Je to pravda? Ja mám dobrý dôchodek, nepotrebujem toto robiť. Počkajte, ja sa chcem... Všetci sa upokojte, dobre? Pani Kučerová, teraz odpovedzte mne. Je to pravda, že takéto prípady ste už riešili? Úrazu? No, sem tam vás zrazia, ale keď sú to takí grazli malí, nevychovaní krpatí. To sú vychované deti. Pane, ak ste ochotní to dosvedčiť, môžem poprosiť váš občiansky preukaz. Počkajte, či... Prosím, že vychované. Také ako aj vy, čo ma stále ohovárate. Vy ste tu prišli ako zlý človek do tohoto bytu. A stále ešte by som chcel dodať jednu vec.
aj susedia sa tu vyprávajú. Keď tu sedíme, sa vyprávame, tak nám hovoria, že vy máte nejakého doktora z nábehu, ktorý vám píše správy lekárske. No aby... na hlavu mi ich napíše. Nie na hlavu. No. Na to, na tie úrazy, ktoré robíte, aby ste z toho získala na tej úrazovej poistke. Dobre, pane. Ten doktor dobre, vám to všetko spisuje. Ja vám veľmi pekne ďakujem za dobre. Toto. Keď ste ochotní svedčiť, my vás budeme kontaktovať. Vás budeme kontaktovať tiež, aby sme spísali zápisnicu a všetky veci. A pani, vás si berieme na policajnú stanicu. Pani Kučerová. Ja som není odkazaná na tých pár evričkov. Pani moja. Dobre, uzavrime to. Odporúčam vám už nič nehovoriť, lebo si len uškodíte. Ozveme sa vám, ďakujeme. Pani Kučerová, ideme. Poďte s nami. Poďte s nami. Poďte na policajné oddelenie. Naozaj, už by som vám odporúčil nič nehovoriť, ešte si poškodíte. Tam vám vybavíme lekára. V roku 2015 bolo na Slovensku zaznamenaných 2116 podozrivých poistných udalostí. Podozrenie sa potvrdilo v 93% prípadov. V prípade dokázania viny Gite Kučerovej jej hrozí trest odňatia slobody na 1 až 3 roky. Fingované úrazy, z ktorých obviňovala deti, nemajú na Slovensku obdobu. Rodinu si nikto nevyberá. A svoje o tom vie aj Katarína, ktorá v panike zavolala na linku 158 kvôli rodinnej potýčke. Na oslave sa okrem hádky strhla aj bitka a vyhrážky, ktoré vyrieši len polícia. Pani žiada o rýchly zásah a na miesto už smerujú policajti nadpráporčík Miroslav Puškár a podporučíčka Gabriela Martinkovičová. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Bohu, ďakujem, že ste prišli. Čo sa stalo, pani? Viete čo, nehnevajte sa, že som vás otravovala. Bolo mi to ako hlúpe, ale sme tu na oslave a môj otec s vlastným bratom sa tam bijú a tlčú a mám strašne taký predtuch, že sa tam pozabíjajú. No dobré, ale prečo sa tlčú, hádajú? Viete čo, no... Oni majú niečo nevyrovnané, nejaké účty, čo sa týka dedičstva a proste, ja neviem, oni teraz z ničoho nič, sa celkom dobre sa všetko tam... Dobre, a prišlo k nejakému zraneniu? Niekto niekoho zranil? Viete čo, myslím si, že ešte asi zatiaľ nie, ale myslím si, že každú chvíľu asi sa tam asi jeden takže druhý zabije. Takže nemajú nejaké zbrane, ani strelné, ani nič, áno? Nie, zásahy, kde uraduje hnev a alkohol, sú veľmi komplikované. Každý je tam najmudrejší, snaží sa mať svoju pravdu, ale situácia je väčšinou vždycky iná, ako tvrdia. A keď sa do toho zamieša ešte aj spor o financie alebo dedičstvo, tak sa situácia viac a viac vyostruje. Musíme to čo najviac upokojiť. A vy ste vyšli von, lebo ste sa báli? Áno, ja som vás zavolala, aby... Dobre, tak poď. Tak ostaňte tu, upokojte sa, dobre? Poď. Čo sa tu deje, pane? A co vy tu chcete? Kto vás volal? Čo sa tu stalo? Čo sa vám stalo na tvári? Kata, ty si zavolala policajti? Otec, prosím ťa, nehnevaj sa, nehnevaj sa! Ty si všetko řešíme sami. Víš, jaká bude ostúda na celú ulicu? Pane, čo ste nakonec chtela dokázať? Komunikujte s nami, čo sa tu stalo? Čo máte na tej tvári? Kto vám to urobil? S bratem sme si popovídali. A kde je váš brat? Je vedle, tam sa akurát zamknul. Ondrej, kde je Ondrej? Kde je Ondrej? Svojím synem, s Ondrejem tam sa akurát zamknul. Ale kde sa zamkli? No vedle v pokoji. Pre Boha! Otvorte dvere. Pane, haló. Ondrej, Ondrejko! Pane, otvorte tie dvere. Ondrejko, si v poriadku? Ondrej! Pane, otvorte dvere. Ondrej, Bože, babtínu, tak to tašky sa zhodavie. Prosím vás, nekričte všetci naraz, dobre? Upokojte sa, upokojte sa. Nemôžem ma pustiť, pokiaľ mi nevráťa peniaze. O aké peniaze? O aké peniaze? Aké peniaze? Ja neviem, aké peniaze. Ja neviem, či si to vymyslel, alebo čo, ja neviem, čo. Musíme sa dozvedieť. Na moje narodeniny a on mi ukradne peniaze. Dobre, pane, peniaze sa nájdu, teraz otvorte tie dvere. Nebojte sa, už sa odprosíťa. Otvorte tie dvere, pane. Vilo, prosíťa. Pane, toto je posledná výzva, otvorte. Otvorte. Pusti to, chápte, pane, čo? No, bej, aj to, jak no, pane, čo? Čo, pokojne, pokojne, dobre? Upokojte sa. Čo ty vydalala si, ale daj si mi peniaze? Dobre, upokojte. Prvečko jeden! Vyriešime to len pokojne, áno, pani. Bez emocií, poprosím, dobre? Dobre, aby sme nemuseli zasahovať. Taký to...
Já jich pozvím na moje narodiny a zeberu mi peníze, co nemyslím jim poslal. O jakých peněz hovoríte? 10 000 euro jsem má tam krabičke vedla vše izbe. 10 000 euro! Volejte doktora Chocholouška! Někdo se tu zbláznil! Pánuje tam doslova chaos. Začalo to dědičstvom a teraz jsou v hře aj iné peniaze, které zmizely počas oslavy. Budeme muset situaci upokojit, nech nám to někdo vysvětlí, lebo možná je pán iba opitý a napokon mu nič nezmizlo. Pane, čo sa stalo? No, ukradli mi 10 000 eur. Co ty to spletáš, kuro, nejakých 10 000 eur? Ukradli ja tu na tvojim zlatým ručíkom. Pane. Aj s tvojou dcerou, alebo čo to má. A kde sa to stalo? Tu vedľa, poďte, ukážem vám, aké to nádherné. Hej, páne, upokojte sa, dobre? Toto mi spravili na teretánku. Toto na tvoje ostali spravili, toto. Nádhera, čo? Všetko mi tu porozvíjania, toto. A tu ste mali tie peniaze? Tu boli moje. Tu na tomto stole? Peniaze boli vedľa. Peniaze boli vedľa? Áno, vedľa boli. A koľko ľudí bolo na oslave? Boli sme tu asi 16-18 ľudí, ale kvôli nemu všetko odišlo. Ale ty furien je svoje meleždou hromadí. Lebo ty robičaný zlodej. Víš co? Ja ti povím, ty si jak papoušek od Nováku. Ty stále opakuje a povídá samé hovadiny. Páne, viete niečo o tých peniazoch, o čom hovorí pán? Ale ja vôbec nevím, že nejaké peníze mohl mít. Vypadá na to, že by mohl mít tolik 1000? To snadné. A prečo obvinujete práve jeho, ne? Nemohol to niekto zobrať? Lebo tu nikto nebo, všetci odišli. Boli tu na plno, ale kvôli nebo odišli. Ale sakra, my sme tu sedeli akurát s Katkou stále a sem tam si... Když tam prli, ani jsme neopustili tu místnost. Tebe je úplně ***le, tebe přeplo. Však jsou taky jistý, jak ty, zloději. Ano, ano. Hovoríte, že tu bylo 16 lidí, tak si se mohli pomýlit, ne? Nevíte ani, kdo to bylo. Ne, vůbec jsem se nepomýlil. Nemohli jste jít dát někam jinam? Ne. Já vám takovým, bylo tu 15 lidí. Byla tu aj teta Agata, ta je známa gamblerka, ta už svůj byt prohrála. Popravde nie je fér, že z krádeže je obvinený len takýto úzký okruh rodiny. Rada by som si vypočula aj ostatných prítomných. Skutočný zlodej totiž môže unikať niekde na slobode. Tieto Janku nehaj na pokoji, to je normálna slušná žena jedna. Nie jak ty a s tvojou bandou. Dobre, ale to sú vaše rodiny, my musíme riešiť. Môžeme sa venovať tým peniazom, ktoré zmizli, aby sme to vyriešili. Takže mali ste ich uložené vo vedľajšej izbe, teraz ste tam išli a neboli tam, hej? Niekto sa pohol z tejto miestnosti, keď ste mali oslavu? Nie, absolútne. Tam to je vedľa. Už spletal o nejakých peniazích a ja ani nevím, ani som ich v živote nevidel a z toho pokoje som sa ani nepohnul. Tak jaký ja som zlodej, pro Boha? Tak to bol tvoj vnúčik, alebo tvoja nevesta. Ale choď do akurát, jak ty tu môžeš obviňovať moju rodinu? Lebo sú taký istý, jak ty, tak si ich vychoval. Zlodej, jedna banda obyčajná zlodejská. Isto? Tak my sme ti přinesli dar a ty tak na nás utočíš? Toto je dar? No přirozeně, že to je dar. Čo si myslíš, že to je? Toto je dar, moje tecio. Milo pre Boha, Fiko, čo si to urobil? Zeber si ho, zeber si ho do... Nepotrebujem od vás žiadny dar, dajte mi peniaze, peniaze. Prosím ťa, že ty ťa máme rádi. Pane, pane, komu pane, upokojte sa doma, tak to spôsobom nič nevyriečime. Prosím ťa, tu robíš celé teatre. Odtiaľ to neodídete. Vymýšľaš ty. Snažíme sa to vyriešiť, pane, ale pokiaľ budete robiť takéto scény, tak to nevyriešime. Naozaj. Ticho, nič nehovoríte. Tak povedzte aj vy niečo. No dajde by sme vám niečo povedať, keď sa tu prekrikujete, ako sa to dá, pane. Dobre, tak čakám a budem počúvať. Čo rozprávate? Je netradičné, aby niekto doma držal takýto obnos peňazí. Možno pán Havran patrí k takým ľuďom, ktorí si myslia, že je to bezpečné. Mnoho ľudí už na takýto názor doplatili a zdá sa, že to bude aj jeho prípad. Takýto obnos si vy nechávate v izbe? Áno. Dobre, a kde ste to mali? Tu niekde? Ja vám to ukážem. Dobre, nechytajte to, prosím vás, dobre? Ja to musím skontrolovať. To, takéto pokladničke máte peniaze, pane? Áno. No tak to je najhoršie, čo môžete spraviť. To som si istý, že tu je to tu. Ešte sem. Máte vylomený zámok, to vidíte, nie? Áno, vidíte. Takže tu boli tie tak peniaze. Tak to je ukradnuté. A aký tu bol obnos? 10 000 eur. Uh-huh. 10 000 eur. Z Ameriky. No a prečo nemáte v banke uložené peniaze, pane? Lebo ja bankám neverím v dnešnej dobe. A na počítači neviem robiť, tak potom čo musím ísť doma? A na čo ste mali tie peniaze? Chcel som si strechu spraviť novú. Uh-huh. Stíl mi na to poslal. To a čo, ona, čo teraz na to vám povie? No nič, len no. Takto peniaze, viete, no. Tak... Však áno. Takže aj nič teraz... iné vám nezmizlo, hej, hovoríte? Zatiaľ nie, zatiaľ uvidíme. A toto? To je vaše, pani, áno? Nie, to vôbec není moje. To bude určite toho aj za dvoje. To nie je vaša reťazka. Nie, to není moje, akurát.
Koho je táto reťazka? Ondrej, čo tu robí táto reťazka? Vysvetli mi to, čo tu robí táto tvoja reťazka, čo ti dá na 18. Je to vaša reťazka? Vysvetli mi to! Áno, je to moja reťazka. A čo tu robí v tejto izbe? No a čo, však som bol na oslave, tak nemôžem chodiť po dome, alebo čo, nerozumiem teraz. Pre Boha živého, povedz mi, tako, čo si tam môžeš robil? Ukludniť, čo mami, si tam dobre? Robil? Môžeš takúto ostudu mi urobíš? Akú hanbu? Ja žiadnu hanbu nerobím. Buďte ticho, obidvaja. Ako môžeme byť ticho, keď teba tu osvedčia nejaká reťazka, že ti zložili? Ale čo na tú osvedčiu, prosím ťa, ty mi už tak nekoj, a nereu po mne, to som si ja nezaslúžila. Čo si si nezaslúžila? Samozrejme. Prestaň! To, čo si spravila! Čo? Celé detstvo sa ku mne chováš ako zasraný Mikagalovi. Ja žijem ako prostý šupák. Aha, jasné. Buďte ti obidvaja. Samozrejme. Chovajte sa slušne, áno? A nehovorte nám, čo máme robiť. Proste budem tam obrávať. Ja budem postarať nejaké proste zajace. Ale áno, určite. A ne, upokojte sa, dobre. Upokojte sa, dobre. Ale nekriť sa po mne, dobre? Vy utočíte na mňa, nie ja na vás. Ja som úplne pokojný, vy tu utočíte na všetkých, dobre, tak sa upokojte, hej? Dobre. A správajte sa slušne, dobre? Lebo vám nasadím puta, dobre? Samozrejme. Áno, samozrejme. Môžete. Čo ste robili v tej izbe, pane? Zobrali ste tie peniaze? To ja vám nebudem hovoriť, čo som robil v tej izbe. Zobrali ste tie peniaze? Zobrali ste tie peniaze? Posledná výzva, pane. Krivá výpoveď je trestný čin, pane, tak sa... No dobre, tak som zobral tie vaše posraté peniaze. Na, zoberte si všetky. Dobre, pane. Dobre, odpočte sa. Čo si to urobil? Hore, držte. Á, to je ten krásny. Ty spračku jeden, jak sa to chováš na nás sebe? To je vnúči krásny. Na to som si ja zaslúžil. Áno, tak si ho vychoval. Takže dobre, pane, ešte vám zmizlo niečo iné. Zmizlo nejaké drobné, ale tak toto už ho... A to kedy, dnes vám to zmizlo, alebo? No, hoci kedy, keď došiel na naše, vždycky mi niečo zmizlo. 20, 20, 30 eur, furt mi niečo zmizlo. Dobre, pani, odvezieme vášho syna na policajné oddelenie, tam sa vysvetlíme, poďte s nami, pane. Nech bol motív krádeže akýkoľvek, žiadny neospravedlní Ondrejove konanie. Strýko Vilo sa rozhodol podať trestné oznámenie na polícii a Ondreja za krádež peňazí trest neminie. Okrem utrženej rodinnej hanby mu hrozí väzenie až na 3 roky. Vyzerá to tak, že rozhádaní bratia Vilo a Stano sa ešte dlho nedohodnú na dedičstve. Dcéra pani Devečkovej sa matke neozvala niekoľko dní. Dominika sa len prednedávnom rozišla s priateľom. Pani Devečková je presvedčená, že jej bývalý by bol schopný Dominike ublížiť. Preto požiadala o pomoc políciu. Na miesto prichádzajú policajti, nadpráporčík Michal Ondrejka a poručíčka Sláva Krúpová s odhodlaním prípad vyriešiť. Dobrý deň, pani. Vítam vás pekne. Ja som potrebovala od vás pomoc, lebo som už veľmi zúfala na 30-ročnú dceru Dominiku. A... už sa mi tretí deň neozvala, lebo toto je neviem, ona? Čo sa s ňou deje. Áno, to je ona. Ona býva spoločne s vami v dome? Bývame my spolu v dome, ešte stále. A bojím sa o ňu, lebo... Máte občiansky preukaz, prosím? Viete čo, mám dome, potom vám ho dám. Dobre. Ja vám poviem, že chodila s jedným Jurajom. Dobre, ešte raz, kedy ste ju videli naposledy? Viete čo, toto je tretí deň. Čo nemám poviem. Videli ste ju odchádzať z domu? Áno, išla do práce a odtedy som s ňou vlastne nebola. A volali ste do práce? Či sa s ňou niečo nestalo? Áno, si... není tam ani ona. Vôbec nemajú o nej žiadne správy. Ja som obvolávala jej kamarátky. A vlastne ani oni nevedia. Ešte oni mi to zisťovali. Ja už nebrala si dovolenku? Nie, nie, nie. Nejaké neplánované cestovanie? Ja nemohla ísť niekde s kamarátkami. Nie, nie, viete čo, aj keď je dospelá, ale ona mi už vždy napíše SMS-ko, alebo proste keď si nezavoláme, aby sme vedeli, že kde sme, hej, že... Má priateľa? Aby sa nám dačo nestalo, viete čo mala, práve že to bol taký ťažký vzťah a aj ťažký rozchod. Je to asi mesiac a práve že ona stále obťažoval, SMS-ky jej vypisoval, 50 SMS-iek za deň, jak bláznom proste najprv ju miloval, potom keď ju nebude mať on, nebude ju mať nikto iný a sa jej vyhrážal. Áno, a dokonca už teraz posledné dni sa to stupňovalo tak, že došiel na večer pod okna a proste hádzal kameň alebo vykrikoval pred domom, že niekde dole. Že on ju miluje a ste toho boli svedkom? Áno, ja som bola doma. Bol aj agresívny? No tak bol, vykrikoval a vyhrážal. Nevolali ste predtým už hliadku? Nevolali sme, lebo sme mysleli, že či ho to neprejde, ono je to všetko také čerstvé. A ja práve, že teraz mám obavy, že či
Jej, dačo neurobil, proste. Viete, ako sa volá, máte na ňo nejaký kontakt? Viete čo, ja kontakt na ňo nemám, lebo ja poviem pravdu, že ja som ho vôbec nemusela a on mi vôbec nesedel, ale volá sa Juraj Lipták. Prípady zmiznutia osôb sú veľmi individuálne. Vo väčšine prípadov ide o nezvestné osoby, ktoré sa dobrovoľne rozhodli stratiť z dosahu svojich blízkych. Často ide o nejaké nepríjemné životné situácie, ktoré sa rozhodli takto riešiť a väčšinou sa do niekoľkých dní vrátia späť. Ako sa volá vaša dcera? Dcera sa volá Dominika Devečková. Dominika Devečková. Dobre, a spomeniete si, kedy ste naposledy videli toho jej priateľa? Viete čo, my sme sa moc nemuseli, ale poslednú aspoň dobu približne. Ako sa rozišli, ako on sa zvykne motať okolo nášho domu. A ako vyzerá? Viete čo, je kúsok asi vyšší odo mňa, vyholená hlava, hrubý krk, vyšportované telo, potetovaný je. A viete, kde je zamestnaný? Viete čo, on je tak na voľnej nohe, nikdy som poriadne nevedela, čo vlastne robí. Ďakujem. A nemohlo sa stať, že dcera išla s nejakou kamarátkou na nejakú neplánovanú akciu, alebo? Nie, určite nie, viete, aj keď je dospelá, rešpektujeme svoje súkromie, ale my si vždycky dáme vedieť práve preto, že on sa nám... Toto je on, prosím vás, toto je on, toto je ten Juraj, prosím vás. Pane! Hej, pane! Môžete ísť sem k nám, prosím? Áno, áno, vy, poďte sem. To je on? Áno, to je bývalý priateľ. Áno, to je ten Juraj Lipták. Dobre, poznáte pani Devečkovú? Kde je Dominika? Vy bola u mňa. A jak to, že u teba, vy ste sa rozišli, čo si jej urobil? Povedz mi pravdu, kde je. My sme sa zase dali dokopy. Nie, nie, klameš. Klameš. Vy ste Juraj Lipták? Áno. Občiansky preukaz. Pani Devečková tvrdí, že sa jej dcera neukázala 3 dní doma. Viete niečo o tom? To neviem, či sa ukázala doma alebo nie, ale my sme sa pred pár dňami stretli, dali sme sa zase dokopy a Dominika je u mňa. Určite nie. Pani Devečková tvrdí, že ste ich otravovali po večeroch a chodili ste tak tu vyklopkávať. Tak ona veľmi nedvíhala telefón, neodpisovala na správy, tak áno, bol som tu párkrát a sa mi podarilo ju kontaktovať. Úplne normálne. Keď ste tu boli, čo ste robili? Iba ste tu vyzváňali alebo aj vykrikovali? Povedz pravdu. Neviem, hádzal som kamienok do oka, keď nepočula telefón. Kamienok? Tak a čo, skalu? Veď som ničomu neublížil. A to, čo si sa vyhrážal? Kedy? Že ju zabije, že ju nebude mať nikto, keď ty nie. Jasné, no za to, že som vyholený a potetovaný, tak už musím byť násilník, že? Áno, samozrejme, presne takto ste ju húckali celý čas. Teraz máš peknú tvár nasadenú. Ale chodí, ja pani Devečková. Čo ste tu robili teraz? No teraz som práve prišiel, pozrite sa, poznáte kľúče? Kde si ich zobral? No, kde som ich zobral? Však, kde by som ich zobral? Tak nenašiel som ich na účte. To sú Dominikine kľúče, áno, dala mi, dohodli sme sa, že ideme na dovolenku totižto na pár dní. Prišiel som ich zbaliť nejaké veci. Bolo podozrivé, že sa Juraj Lipták nachádza v blízkosti ich domu. Napriek tomu, že mal kľúče a tvrdil, že ju ide zbaliť na dovolenku, podozrenie pani Devečkovej nemôžeme brať na ľahkú váhu. Dobre, takže tvrdíte, že Dominika Devečková je u vás? Áno, je u mňa na dome, je úplne v poriadku, ráno odišla do práce tak ako každý deň. Pani Devečková tvrdí, že v práci nebola, pretože tam volala. To ja neviem, kam volala, čo jej tam kto povedal. Dominika normálne ráno odišla do práce. Ty nemáš kožu na tvári, absolútne. To nebolo dokázané. Vidíte? To bolo len obvinenie. Pane, váš register nie je čistý. Hovorím, to boli len obvinenia, nič nebolo dokázané. Takže by sme radi hovorili so slečnou Devečkovou, ak vám to nebude vadiť, tak by sme sa radi pozreli. Keď ste ochotní na ňu počkať, kým príde z práce. Zmiznutie Dominiky Devečkovej sprevádza príliš veľa nejasností. Napríklad aj tie kľúče. Pokojne ich mohol zobrať násilím. No dobre, tak videli ste kuchyňu, kúpeľňu. Ja neviem, čo všetko ešte potrebujete vidieť. Radi by sme aj nejaké ďalšie miestnosti. Spálne aj hore? Áno, kúto. Tak sa pozrieme aj tam. Podozrivý evidentne klame. Tvrdí, že Dominika sa s ním rozhodla opäť bývať, ale stav, v akom sa dom nachádza, nezodpoveda tejto skutočnosti. Toto sú jej veci? Áno, áno. Pretože to popis sedí sukňa. Podľa toho, čo mala áno, na sebe, keď odišla áno, z domu. Áno. Tak vidíte, že normálne tu býva, tak si tu nechala sukňu doma. Však. A v čom išla do práce? No veď mala u mňa nejaké veci ešte, však my sme spolu úplne normálne chodili, už pochopte to, že my sme spolu úplne normálne žili, bývali, mali sme chvíľočku pauzu, teraz to jej mama z toho robí veľké halo, ale veď v podstate o nič nešlo. Vy ste sa nikdy nepohádali s partnerom? No dole, keď som sa pozerala v kúpeľni, tak tam nebola žiadna ženská kozmetika ani zubná kefka. Tak mi netvrďte, že išla bez umytých zubov do práce. Zobrala si asi všetko do práce.
Mala žena si bere, berie celú kozmetiku so sebou do práce, podľa vás? Tak si podľa tých fotiek sa jednalo o celkom slečnu, ktorá dbá na to, ako vyzerá. Ale práve preto si všetko zobrala so sebou, aby sa mohla ešte v robote asi upraviť. No ja neviem, ja takéto veci nestrážim, ja nekontrolujem, čo si berie, kam si berie. Dobre, vieme jej zavolať? Ja som jej volal, to nie je tak dávno. Skúste ju vytočiť, pretože pani Devečková tvrdila, že jej neberie telefón. Sporadicky odpovedá na SMS-ky, čudným spôsobom. Nie, to je normálne, volala z práce. No, veď práve preto, skúste ju vytočiť. Radi by sme s ňou hovorili. Tak skúsi to, môžem, no ja neručím za to, že môže zdvíhať telefóny v robote. Tak to vyskúšame. Vyskúšame, mňa za mňa. A ja som s ňou. Toto je jej telefón? No, je. A to nám ako vysvetlíte? Tak ho tu zabudla asi, no tak to... Ako potom s vami mohla telefonovať z tej práce? Tvrdili ste, že ste s ňou hovorili? Volala z pevnej linky. Aha. No, v robote má normálne pevnú linku na stole. Dobre, to sa predsa stáva, že si zabudne telefon, tak... Dobre, má tento dom ešte povalu alebo pivnicu? Alebo nejaké ďalšie miestnosti, o ktorých nevieme? Tak má pivnicu, samozrejme, no čaká. Tam je zelenina, tam sklad blbosti. Môžete nám ukázať tú pivnicu? Špína, bordo, to fakt chcete ísť aj do pivnice? Áno, chceme ísť aj do pivnice. Veď ak tvrdíte, že tam nemáte čo skrývať, tak... Tak je to musí byť. Kam idete? Poď, poď, prečo ste sa rozbehli? Hej! Čihaj, čihaj. Prečo ste sa rozbehli? No tak. Čo to malo znamenať? Ježiš, nerobte paniku. Čo to malo znamenať? Ruky za chrbát. Čo to malo znamenať? Čo to malo znamenať? Pýtam sa vás. Aký dôvod ste mali, že ste sa rozbehli preč? To bolo plné zuby, však zo mňa robíte zločinca. Dobre, poďme sa pozrieť do tej pivnice. Od začiatku sa správal podozrivo. Navonok vystupoval sebavedomo a tváril sa nevinne. Ale zmienka o pivnici ho vyviedla z rovnováhy a spanikáril. A presne tým sa prezradil. Tam nič nie je. Ideme úplne zbytočne. Dominika, počujete ma? Tu nie je nič. Počkaj, tu počuješ to? Počujem. Ale nikto nič. Tu nie je. Odtiaľ toto ide. Už sme pri vás. Tu je. Dám vám to pomaličky dole. Už sa nemusíte ničoho báť, dobre? Čo má toto znamenáť? Čo to má znamenáť? Dobre. Ale veď ja som jej neublížil, veď nič jej nie je. Ste Dominika Devečková? Áno, áno. Dobre, teraz vás pomaly rozviažem. Potrebuješ pomoc? Nie, nie, nechaj. Veď povedz, že ťa ľúbim. Prečo ste tvrdili, že tu nie je? Ale veď nič som jej neublížil. Prečo ste nám klamali? Nikto jej neublížil. Ale veď my sa ľúbime. Toto je láska podľa vás? Ale veď my chceme byť normálna rodina, my budeme mať spolu dieťa. Určite. Dominika, vedím, povedz, že ti nič nie je. Toto je celé jedno veľké nedorozumenie. Odkedy je tu? Odkedy je tu? Neviem, ale veď nič sa jej nestalo. Odkedy je tu, pýtam sa? Neviem. Sadnite sa sem. Dominika, vedím, povedz, že sa ľúbime. Ale veď to je celé nedorozumenie. Ste schopná vypovedať? Potrebujem teraz vašu výpoveď. Poznáte dotyčného? Je to Juraj Lipták? Povedz, že sa ľúbime. On vás uniesol? Áno, áno. Kedy sa to stalo? Asi pred 3 dňami som išla domov z práce. Zastali ma, že so mnou rozprávať. Ja mu hovorím, že nemám na to čas. Išla som preč a iba si pamätám nejakú handru od pred sebou. Dominika zaplatila krutú daň za vzťah s Jurajom Liptákom. Ten bol obvinený z trestného činu únosu a znásilnenia, za čo mu súd môže vymerať trest odňatia slobody až na 15 rokov. Ani tento trest však nezacelí ranu na duši Dominiky. A kto vie, ako by sa to skončilo, keby Ružena nepožiadala políciu o pomoc.